Dobrý deň, vítam pekne u nás. Nech sa páči, poďte. Takže takto nejak to u nás momentálne vyzerá. Škola je prázdna a naše pani učiteľky a pani učitelia učia z domu. Samozrejme, každý podľa svojich možností a schopností, pretože vieme, že aj nie všetky detičky majú doma rovnaké podmienky. My sme veľmi rýchlo zareagovali na túto situáciu, ktorá sa teraz deje, a začali sme kontaktovať deti už v prvej chvíli. Rodičia ale mali stále nejaké otázky ohľadom vyučovania, tak sme vlastne zistili, že dá sa vyučovať aj online. No a keď sme začali s tým online vyučovaním, tak to tiež takým vývojom prebiehalo. Momentálne vyučujeme asi takým spôsobom, že ja okolo 8 hodiny ráno nahadzujem úlohy na internet. Deti začínajú pracovať okolo 9. Dávam si ale na tom záležať, aby pracovali tak maximálne hodinu a pol. Na tom online vyučovaní ja vlastne zistím, že či to, čo oni preberali doma samostatne alebo s rodičmi, či im to robí nejaké problémy, alebo či všetko pochopili. Dnešná domáca úloha bola delenie slov na slabiky. Ja vám budem ukazovať slová, vy si tie slová prečítate a porozmýšľajte, či to slovo je rozdelené správne. Keď je to slovo rozdelené správne, tak mi máš ukázať usmievavého smajlíka. Ak je slovo nerozdelené správne, tak mi ukážeš smutného smajlíka. Dávajte pozor, ukazujem vám prvé slovo. Takže, je to slovo včela. Vytlieskajte si ho na slabiky. Môžete si ho vytlieskať. Dobre, pripravte si kartičku a ukážte mi teraz. Učím anglický jazyk. Táto celá situácia je pre nás nová a snažíme sa, si myslím, že všetci hľadať nové spôsoby, ako deťom sprístupniť učivo, ktoré by sme mali preberať v škole. Nie je to vôbec jednoduché, lebo nie každý rodič vie svojmu dieťaťu pomôcť s jazykom a deti musia byť v tejto dobe oveľa viac samostatnejšie. Samozrejme, učivo preberáme v súlade so školským vzdelávacím programom, ale je to v redukovanej forme a hľadáme spôsob, ako tak pútavejšie a jednoduchšie toto učivo deťom sprístupniť. Pracujeme aj s učebnicou, pracujeme s pracovným zošitom, s videami, s filmami, s rôznymi článkami. Zatiaľ nám to takto funguje a myslím si, že deti sú celkom vďačné, že sa môžu počuť, môžu vidieť svojich spolužiakov. Ukážem vám dneska, ako fungujeme spolu s deťmi a prebieha takýto videohovor. Hello, Dominika. Hello, Ninka. Okay, so what about you, Ninka? Have you got any information about Easter in other countries? Could you tell us? Easter is preceded by 40 days of fasting called La Quaresma on Lent. There aren't no Easter eggs hunt or game. Okay, thank you. Momentálna situácia spôsobila aj to, že múry všetkých škôl sú také smutné, opustené a chýba tu niečo veselé. Alebo že by nie? Skoro som zabudla. Súčasťou našej školy je aj Centrum voľného času. Ahoj, David. Ahoj, pani riaditeľka. A aj Centrum voľného času sa momentálne stará o to, aby sa detičky doma nenudili. David je práve ten, ktorý vymýšľa videovýzvy a nabáda detičky k tomu, aby bojovali proti koronošovi. Tak sme si nazvali tento vírus v rámci CVČ a posielali mu svoje práce. Ako bojujú, ako sa tešia na to, že sa vrátia čoskoro do škôl. Čo nás momentálne trápi najviac je to, že sme znemožnili touto situáciou našim budúcim prváčikom prísť sa pozrieť k nám do školy a je nám to veľmi ľúto. Tak sa snažíme aspoň týmto videom prihovoriť sa im a pozvať ich ku nám na zápis, ktorý sa uskutoční v dňoch od 15. do 17. apríla.
Takže ako môžete vidieť, dnes mi tu pomáhajú napríklad pani zástupkyňa a pán zástupca, ktorí pripravujú všetko na to, aby od 15. apríla mohol prebehnúť zápis do prvého ročníka budúcich našich prváčikov. Samozrejme, preferujeme elektronické zapisovanie, ale aj tí, ktorí chcete prísť, budete vítaní. Veľmi sa na vás tešíme a dúfajme, že v septembri sa uvidíme.